Excel a najnovší Excel 365, keď sa spúšťa Excel, tak to vidíme, že je tam napísané chvíľočku, že Excel alebo Microsoft Excel 365. A teraz ideme preberať takú zvláštnu zaujímavú vec, formátovať ako tabuľku. Tu som to hneď našiel, tento príkaz formátovať ako tabuľku, je to v menu domov, štýly a formátovať ako tabuľku. Upozorňujem, bolo to pridané, tuším, od Excelu 2019, táto možnosť. Vy starší, čo máte starší Excel, tak formátovať ako tabuľku funguje inak, než tento novší príkaz formátovať ako tabuľku. Dobre, takže v novom Exceli mám pocit, že od roku od verzie 2019 to funguje inak. Tak sa ideme naučiť, čo to je formátovať ako tabuľku a zistíte, že to má veľké, veľké výhody. Keby ste sa to opýtali ChatGPT, alebo Copilot, alebo Gemini, tak vám to povie rýchlo, že čo to je formátovať ako tabuľku a na čo sa to používa. Tak poďme na to, na malom príklade vám vysvetlím možnosti, alebo takmer všetky možnosti, ktoré poznám. A uvidíte, že sa na to zvyknete a začnete používať v tomto novom Exceli. Tak, vytvoríme nový tzv. Sheet alebo hárok. Tu vľavo dole kliknem na plus. Mám hárok 2. Dvojklikom to premenujem formátovať ako tabuľku. To bude príklad na formátovať ako tabuľku. Enter. Dobre, trošku zväčším zoom. Môžem to použiť aj tu vpravo dole, že plus. Ja to robím, že CTRL a koliesko myši od seba. Kto má notebook s tou plôžkou dotykovou uprostred pod klávesnicou, tak možno na dotykovej plôžke vám bude fungovať tie gestá prstami, čiže dva prešteky od seba je zoom in, dva prešteky k sebe zoom out, čiže zväčšiť, zmenšiť, alebo zoom in priblížiť a zoom out zdialiť. Dva prsty na dotykovej plôžke na notebooku. Ja takú klávesnicu nemám, tak ja to robím CTRL plus koliesko myši. V niektorých aplikáciách sa robí CTRL a znak plus, ale v tejto aplikácii Excel, a toto je dobré vedieť inak, že CTRL a plus znamená, chcem vložiť bunky, ostatné sa posunú nadol, alebo celý riadok, alebo celý stĺpec. Dobre, takže CTRL plus nezväčšuje tu na tabuľku, ale vkladá bunky. Logicky CTRL minus odstráni bunky a túto bunku, na ktorej je kurzor a tie, čo sú vľav, vpravo posunie doľava. Prípadne odstránim celý tento riadok, alebo celý tento stĺpec. Dobre, toto sa naučte používať, CTRL plus a minus. Perfektná vec, ja to už používam. A dosť neskoro som sa to naučil. Takže zoom vpravo dole, alebo CTRL a koliesko myši. Tak ideme na to formatovať ako tabuľku, tak skúsime. Ten príkaz sa nachádza tu. Kto má teda naučí Excel? Dobre. Možno už aj teraz ťuknúť, že formatovať. Vyberiem si tento modrý štýl, alebo tento jesenný. Povie mi, že tabuľka je zatiaľ iba jednobunková, ale vedia, môžem povedať, že no ja chcem mať takúto tabuľku. Tabuľka zatiaľ neobsahuje hlavičky OK a pozriete sa, už vytvoril nejakú tabuľku a samozrejme, že toto môžem prepísať. A tá tabuľka, ja chcem, aby bola žltá. A teraz modrá a takáto modrá. A teraz chcem, aby mala pruhované riadky. Takáto. Výborne. No a teraz naučte sa nástroje tabuľiek návrh nové menu. Toto všetko, keď ste naučíte. Plus sa naučíte ešte to, čo vám ja poviem a síce ako sa to robí, ako sa tam pracuje so vzorcami, tak zistíte veľké výhody týchto tabuliek. Dobre? Dobre, čiže toto je objekt typu tabuľka, tomu hovoríme, dobre, ktorý vznikol príkazom formatovať ako tabuľka. Dobre, a môžem už teraz tam doplňať údaje. Všimnite si pravidelný rozštek, prvá možnosť. Aha, toto je dynamická tabuľka, ktorá používa dynamické formatovanie ťahaním pravého dolného rozšteka. Aj naspäť. Vidíte? Paráda, nie? No nie je to dobre. Môžem ťahať doprava, dole, aj doľava, aj hore. Nedá sa naraz ťahať po diagonále, škoda. Iba doprava alebo dole nevie ťahať naraz v obidvoch smeroch. Takže vidíte, hneď prvú vlastnosť sme objavili, alebo teda prvá vlastnosť bola, že rýchlo naformatuje celú oblasť. Druhá vlastnosť, rýchlo preformátujete celú oblasť. Tretia vlastnosť, meníte veľkosť tabulky a on mení formát a automaticky doplňa názvy slopcov. Názvy slopcov ja potom zmením, samozrejme, že? Tretia vlastnosť, že toto všetko za chvíľku budem písať a tak ďalej a tak ďalej a tých vlastností tu bude veľa, veľa, veľa. A ďalšia vlastnosť je, že keď kliknete do tabulky, keď ste mimo tabulky nič, ale keď kliknete, tu hore niečo pribudlo, návrh, a že môžete tu si s tým robiť, čo chcete. Exportovať.
Dokonca ako tabuľku do zoznamu lokality SharePoint. Vy používate SharePoint, predstavte si. Dobre? Takže veľa možností a toto postupne si všetko preberieme. Hneď teraz sa inak aj naučíme, že a dá sa toto zrušiť. Ja nechcem túto divučinu s týmto. Tento pravý dolný rožtek modrý, čo vidíte, je znakom toho, že toto je naformátované ako tabuľka a že toto je objekt tabuľka s názvom tabuľka 2. Prečo tabuľka 2? Možno som predtým ja robil tabuľku 1. Dobre, čiže táto špeciálna tabuľka má názov tu a ja to môžem zmeniť napríklad na trieda 5B. Pozor, názvy neznášajú medzery. Enter. Syntax nie je správna, takže ešte raz môžem to teda aj premenovať a bude to... Povie vám to, že neznáša znak medzera, čiže bude to trieda. Tak dajte podčiarkník, to je shift a pomlčka, alebo shift a spojovník, ako chcete. A teraz napíšem veľké V, bodka veľké B a toto už je Enter. Toto je trieda 5B. Výborne. Dobre, tak to je len taký úvod, že viem vyrobiť tabuľku, aj keď ešte nemám žiadne dáta. Dobre, a ja tie dáta budem postupne doplňať. Samozrejme, že viem ju cez menu domov formátovať. Nepáči sa vám, že nie sú tam zvislé stĺpčeky. No, tak môžete to označiť do bloku. A keby som použil toto tu na... Aha, vidíte? Tak sú tam tie čery, že? Tak, super. Zase idem na stroje tabuľek navrch. A na záver, potom si všetko vysvetlíme ostatné, na záver, toto je len taký rýchly úvod, a tento príkaz konvertovať na rozsah, skonvertuje túto tabuľku do normálneho rozsahu buniek. Tu skôr mohli dať také, že x-ko, že zruš túto oblasť buniek ako tabuľka trieda 5B. Takže keď teraz ťuknem konvertovať na rozsah, áno, tak teraz je to nie tabuľka, vidíte, klikám tam a nič sa nedieje. Ale zostalo to naformatované. Ako sa tohto rýchlo zbavíte? Označiť, Ctrl minus, Enter. To je rýchlovka, že? Alebo označiť, pravé tlačidlo myši, odstrániť, to je Ctrl minus, a Enter znamená, že ostatné bunky posunú doľava. Ktoré? Tie, ktoré sú tu vpravo, sa posunú na ich miesto doľava. Toto sa vyrieže táto oblasť. Ctrl minus, je to isté ako pravé tlačidlo myši odstrániť. Ctrl plus je to isté ako pravé tlačidlo myši a vložiť. Ale z numerickej klávesnice vpravo. Kto nemá numerickú klávesnicu, tak má trošku problém. Tak, no vidíte, tak to bol taký malý rýchlokurs. A teraz poďme už na to tak normálne, že teraz urobíme hokus pokus, že najprv napíšeme nejaké dáta a potom to naformátujeme ako tabuľku. Dobre, tak dajme tomu, že si dáme takú tabuľku. Prospech, ja som si tak vymyslel niečo, prospech triedy, môže to byť čokoľvek, alebo počkajte, vyhodnotenie nejakej športovej súťaže by to mohlo byť. Jasné. Dobre, vyhodnotenie, aký prospech? Vyhodnotenie súťaže v skoku do diaľky. Tam budú minimum, maximum, priemer, skoku do diaľky. Vyhodnotenie súťaže v skoku do diaľky, dobre, dáme tomu tento, že štýl. Dobre, nadpis 1, čo už. Tak, skúsme takú malú tabuľku, čiže prvé bude, že p bodka, č bodka, tabulátor, priezvisko a meno, tabulátor. Dobre, to bude, že pokus medzera 1, tabulátor. Dajme tomu, že nám stačia 3 pokusy, alebo 6. Chytíte pravidelný roštek. Robí automaticky číselnú radu, vidíte? Výborne, a tu dáme maximum, lebo tam sa ráta nie suma, ani priemer, ale maximum, že? Ten, kto má maximum z tých 6 pokusov, dvojklik, vyhral. Výborne, poradové číslo, tak. Aha, poradové číslo. Možno, že keď urobím takto, že označiť takto, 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 až po maximum a zlúčiť a centrovať, výborne. Teraz urobím dvojklik medzi A a B, tak prispôsobí poradové číslo. Vyhodnotenie súťaže môžeme dať aj do hrubého orámovania, prípadne tomu dáme nejaké štýl bunky tu, napríklad toto, a trošku zväčšiť. Tak, použil som tam štýl budík. Dobre,
Poradové číslo vieme robiť. 1, enter, 2, enter, označiť. Dajme tomu, že nám stačí len 20 súťažiacich, čo je celkom dosť. To bude to trvať. Keby sme to chceli mať trošku ďalej od pravého okraja, už sme sa naučili, ako to dáte ďalej od pravého okraja označiť. Zarovnanie. Všeobecné, zarovnanie všeobecné nie, ale vpravo so zarážkou a tu dáte 1. OK. A vidíte, že už je to trošku ďalej, len to poradové číslo je trošku ďalej. Vy by ste chceli bodky, ja viem. Chcete veľmi bodky? No tak dobre, tak dajme krok späť. Tak ešte jeden krok späť, no tak ak tam chcete tie bodky označiť. Príkaz formátovať. Ja používam klávesovú skratku Ctrl-Shift jednotka. Dosiahnete to inak aj touto šípočkou, touto šípočkou, touto šípočkou. Dialógové okno format buniek, Ctrl-Shift 1. Dobre vedieť. Číslo vlastné 0, to sme sa už učili. Úvodzovky, bodka úvodzovky, čiže táto 0 je reprezentant, taký žolíkový znak, reprezentuje hociaké číslo alebo aj dané. Hociakú číslicu, ale aj viac číslic. A zatým, keď bez medzery do úvodzoviek dáte text alebo pred tú nulu, toto je taký formátovací príkaz, taký reťazec, alebo že kód číselného formátu tu máte zadať, toto je kód formátu, nie len číselného. Tu v ukážke vidíte, že to dopadlo dobre, jednotka bodka, OK, a sú tam stále bodky. Pritom toto je číslo, to nie je text. Vidíte, to má vlastné formátovanie, aj tu sa to dá, že vlastné, ďalšie formáty, ukáže vám vlastné a má to tento formát. A dokonca ten formát sa nám pridal do našich formátov sem. Toto postupne naplňam svojimi formátmi. Dobre, hotovo. Priezvisko a meno dvojklik. Tak doplním aspoň pár. Nie, dajme tomu malý, dajme tomu Jan. Enter. Nitriansky. Jozef. Dobre. Potom dajme tomu železný Adam, enter, Sikora Pavol, enter, potom dáme, môžeme dať trošku aj našich politikov, tak napríklad koho by sme dali, politikov asi nebudeme dávať, aké priezviska ešte máme, Trenčiansky, aké mená máme? Peter som ešte nedal. A ešte pár dajme. Tak čo ja viem. Poravec. Tiež Adam. Enter. Černý. Branislav. A dajme tomu, že 8 súťaží. Tak ešte dajme tomu, dáme Slavkovský, ako sa volá ten náš pretekár, čo už prestal Slavkovský, už ani neviem. Slavkovský. Alexander. Alexander? Myslím, že áno. Ten vodár. Vodák, dnes ho mali. Vodák. Presne, celkom dobrý. Dobre, výborne máme. Stačí nám. Poďme na to. 3, 2, 1 teraz. Kurzor nechajte niekde v tejto budúcej tabuľke, formátovanej ako tabuľka. Formátovať ako tabuľku. Chceme tento motív modrý. Klik. Krásne sám určil rozmery tabuľky týmto zeleným bežiacim diskotékovým pásikom. Tež sa pýta, obsahuje tabuľka aj hlavičky? Čiže prvý riadok je niečím výnimočný, že to je hlavička. Áno, obsahuje, nechajte zaškrtnuté. Môžete sami určiť, že toto bude oblasť. Že? Ale my chceme, aby toto bola tá oblasť tabulky. On to tak, či tak sám určil, čiže obyčajne len ťuknete do OK a máte to hotové. Dobre. Zároveň je to vybraté v bloku. Kliknem, aby som zrušil blok a potom kliknete sem tlačidlo filtrovania, aby ste zrušili tie šípočky, ktoré vám zavadzajú. Väčšinou zo začiatku zavadzajú tlačidlo filtrovania. To len znamená, že v tejto tabulke aj cez menu domov filtrovať, môžete zapnúť filter, vypnúť, zapnúť a vidíte, že tiež je tam filter, taký istý, ale ten istý príkaz máte v menu nástroje tabuliek návrh.
Tlačidlo filtrovania zmizlo. A problém. Takže kliknem sem, nič, čiže musím predsa len cez menu domov, našiel som malý problém. Predsa len najprv zapnite filter, predstavte si. A teraz návrh. Teraz ho v tejto tabulke môžem vypnúť a zapnúť. No to je zaujímavé, čiže ten filter musí byť akože zapnutý, ale dá sa v menu domov zapnutý, ale dá sa to na vypínať. Slúži to na zoraďovanie a filtrovanie. Viete, že priezvisko a meno zoradiť. Zoradiť AZZA, aj podľa farby to sa dá zoraďovať, alebo filtrovať. Momentálne nechceme filtrovať. Tak, výborne. Pokus. Tu si dáme nejaké tie diaľky. Pamätáte sa, ako sa dá ľahko v Exceli vygenerovať číslo? V najnovšom Exceli rovná sa rand, to je random. Rand vygeneruje medzi 0 až 1. A keby ste chceli, že najmenší pokus bol 200 cm, najdlhší 550, tak dáte rand, ľavá zátvorka, pravá zátvorka, krát, dajme tomu, 400 plus 200. Toto znamená, že budú pokusy od 200 po 400 cm. A pozrite sa, čo robil on. Ja som dal Enter a on sám vyplnil stĺpec. Hneď teraz vidíme ďalšiu vlastnosť príkazu formatovať ako tabulku. Napíšete príkaz do vzorec do prvej bunky a on sám kopíruje dole. Nastal čas, aby som to začal niekde písať. Ten čas, tu je Ačko, to je, že vložiť. Ja som si tam dal tlačítko, že vložiť. Vložiť v textové pole. Formátovať ako tabuľku výhody. Dobre, ale viete čo, radšej to budem písať do bunky. Keď toto chcem zničiť, klik na okraj, alebo najprv toto dám. Takto, Ctrl-C. Keď to chcem zničiť, klik na okraj Delete. Takže budem to písať sem, Ctrl-V. Formatovať ako tabuľku výhody. Tak prvá výhoda, dobre, prvá výhoda napíšem rýchle na formátovanie oblasti buniek z ponúkaných formátov. Dobre, to je také prvé. Toto formátovať ako tabuľku dám štýlom, dajme tomu, že nadpis 2. Rýchle na formátovanie oblasti buniek z ponúkaných formátov. Týmto príkazom formátovať ako tabuľku, to už vieme. Dobre, potom rýchla zmena formátovania. A to takto. Klik, klik, klik. Hotovo. Dobre. Tretia možnosť. Množstvo volieb. Možnosti v novom menu. Ale to nové menu bude, až keď kliknete do tabulky, nástroje tabuliek, návrh. F2. Nástroje tabuliek. Návrh. Dobre. Množstvo, mnoho, napíšem. Escape. F2. No, escape. Ešte raz. F2. Mnoho. Mnoho možností, alebo veľa možností v novom menu nástroje tabuliek označiť Ctrl-B. Dobre, tu dám F2, Ctrl-B, rýchle formatovanie. F2, označiť Ctrl-B, rýchla zmena formatovania. Výborne, máme mnoho možností. Menu, dobre, tak, napíšem dobre, tlačidla. To mnoho možností znamená teda, že aj tlačidlá pre zoradenie a filtrovanie tabuľky. Dobre, sú tam. Dá sa to akože ľahko vypnúť, zapnúť. Dobre. Vypnúť, lomitko, zapnúť. Takže toto je tiež taká tá veľká možnosť. Dobre. Ideme ďalej, tak ja to chcem teraz vypnúť. Musíte kliknúť do tej tabuľky, návrh,
Vypnúť. Výborne. Ideme ďalej a skúsme teraz postupne odtiaľto odľava ísť. A ešte napíšem, ešte rýchlo by som sa mohol napísať. Dobre. Že automatické formátovanie pri pridávaní riadkov stĺpcov do tabulky. Niekto tomu hovorí, že dynamické rozširovanie tabulky. Alebo dobre, automatické dynamické rozširovanie tabulky. Automatické formatovanie, dynamické rozširovanie, dobre, dynamické rozširovanie, čiarka, automatické formatovanie pri pridávaní riadkov. Dobre, to je pekné. Čiže dvojklik, Ctrl B. No, to znamená toto. Ale aj pri uberaní, že chcem mať iba 20 účastníkov. Tak, alebo to dynamické znamená toto, že ťuknem sem, napíšem 21, tabulátor. Videli ste, čo sa stalo? Dynamické rozširovanie tabulky. 21. riadok sa sám naformatoval, vzorce sa same pridali. Fantastické. To je to dynamické rozširovanie tabulky. Pri pridávaní nových riadkov, nových stĺpcov, alebo proste dát. Skôr by som povedal, že pri pridávaní alebo uberaní dát v tabuľke. Tak. Dobre, čiže teraz chcem 21 vymazať, tak dáme tomu takto delete, dobre, alebo takto delete, nič, dobre. Tak urobím toto, chytím tento roštek, hotovo. Čiže ja môžem aj týmto roštekom sám rozširovať doprava a dolu tú tabuľku aj zužovať. Dobre, ale dynamické rozširovanie znamená, že pri vpisovaní údajov sa to same deje. Sama sa tá tabuľka rozširuje jedným alebo druhým smerom. Znamená to aj, že keď tu ďalej napíšem ďalší stĺpček, napríklad, že poradie, Enter, on to sám naformatoval. Dynamické formatovanie. Dobre, teraz tu pravým tlačítkom vložím nový stĺpček. Teraz tieto označím do bloku pokusy a trošku zúžiť. Tak, výborne. Trošku maličko rozšíriť. Tento zúžim. Dynamické rozširovanie. Dobre, ideme ďalej. Tabuľka má svoj názov, ktorý sa dá použiť vo vzorcoch výkričník. Dobre. Názvy stĺpcov sa dajú použiť vo vzorcoch, za chvíľku to vidíte, veľmi významné veci. Ctrl B, Ctrl B. Dokonca červenou farbou som to mal dať. Tabulka má svoj názov, tak ideme na to. Klik do tabulky, návrh. To je tu, názov tabulky. Takže toto bude súťaž, počiarkník, skok do diaľky. Môžete aj toto robiť, že používate veľké písmenka na začiatku slov a medzery nesmú byť. Dobre, čiže je to súťaž, skok do diaľky. Som to nazval. Dobre? Tak, toto zmeniť veľkosť tabulky nepotrebujeme, to mi len toto ukáže, že sám môžem teraz zmeniť veľkosť tabulky. Takže toto už ovládame. Výborne. Dobre. Ďalšie možnosti. Skúsme. No, že sa dá názov, tabulka má svoj názov, ktorý sa dá použiť vo vzorcoch. Dostalo to nejaký názov, pozrite sa toto, že čo ja viem. Rovná sa max, ľavá zátvorka, s, u, že by mi ponúkol názov tabulky. Vidíte, vo vzorci mi ponúka, dal som sú, nie len funkcie, ale aj názvy. Dvojklik. Enter. Maximum je 551.
Tu je 551,18. To je čo? F2. Max, súťaž skok do diaľky. Fantastické. To je použite vo vzorcoch. Dobre. Teraz to deletom dám preč. Tak super. Máme názvy stĺpcov sa dopúšť. Ale aj názvy stĺpcov. Keby som dal, že no pokus 1, to trošku neskôr. To neskôr si ukážeme až. Dobre, klik do tabulky. Návrh. Ideme ďalej. Zhrnúť. Toto len znamená, že vytvor kontingenčnú tabulku, to nepotrebujeme zatiaľ. Vie odstrániť duplicity. Dobre, takže možnosť odstrániť duplicity. V stĺpcoch sa myslí. Čiže pomýlili ste sa a dvakrát je tu čierny Branislav. Inak to sa dá aj v iných tabulkách, lebo odstrániť duplicity. Nemáte len tu nástroje tabuliek, že v tomto stĺpci, keď sa dvakrát vyskytujú nejaké dáta a nesmú byť, dve rovnaké katalógové čísla neexistujú. Máte to aj v menu údaje. Odstrániť duplicity. Takže je to aj tu. Dobre. Návrh. Dobre, potom vložiť rýchly filter. Super. Vložiť rýchly filter chceme. Vloženie rýchlych filtrov. Pokus 1 a čo robí? Pokus 1, predstavte si. Rýchly filter. Chcem iba týchto filtrovať. No dobre, vymazať. Dobre, môže byť. Nástroje rýchleho filtra možností. Dokonca ešte aj takéto. Nepotrebujeme návrh. Vložiť rýchly filter chceme dať preč. A teraz ho ako odstraníme? Kto vie? X-ko, delete. Len delete som dal. Návrh. Dobre, vložiť rýchly filter. Je to také zaujímavé, dobre. Vložiť rýchly filter. My máme filtrovanie, ale zabezpečené aj tu. Tlačidlo filtrovania týmito šipočkami. Ale ten filter je celkom pekný, lebo tu vám to ukáže možnosti toho filtrovania. Čuknete na niečo a je to vyfiltrované. Celkom zaujímavé, dobre. Exportovať nepotrebujeme. Obnoviť nepotrebujeme. Toto je pre externú údajovú tabulku. Dobre, a potom už máte len tieto možnosti. Riadok hlavičky, vypnúť, zapnúť. Toto sa možno nebudem písať, len si to povedzme. Pozrite sa, riadok hlavičky. Nechcete ho mať. Tretí riadok je prázdny. Chcete to možno takto vytlačiť, niekedy vám vadí tá hlavička. A teraz to chcem takto vytlačiť hlavičkou. Tlačidlo filtrovanie nechcem. Riadok súčtu je vypnutý, čiže tu sú prepínače. Môžete pridať alebo vziať, zobraziť alebo nezobraziť riadok hlavičky. Zobraziť a máte riadok súčtu, celková hodnota. Zatiaľ vám ponúka, že subtotal 130. Subtotal je zaujímavá funkcia, ktorú by sme sa mali naučiť. Je to niečo ako, že štatistika číslo 103. A 103 štatistika by mala znamenať sumu alebo to by sme sa dozvedeli, keby ste písali funkciu subtotal, že čo to je 103, suma alebo priemer. Ale tu šípočka perfektné, čiže je to skôr počet. Dobre, ale keby sme dali, že maximum, tak máme maximum. Dobre. Sem, čiže riadok sumárny súčtu, sem som klikol, ja tam chcem mať vzorec pre maximum. Mám tam vzorec pre maximum, tu je subtotal alebo F2. Subtotal 104 je funkcia štatistická pre maximum, čiže každá štatistická veličina je, alebo štatistický ukazovateľ je zadaný číslom. Keby ste si dali, že help F1 a nájdete funkciu subtotal, zistíme toto číslo 104. Dobre. Z ktorých dát? Toto je C4 až C23. Ale zároveň je to aj stĺpec pokus 1. Takže v takýchto hranatých zátvorkách sa vám zobrazí pokus 1 a toto tu, tento zápis pokus 1, názov stĺpca v týchto hranatých zátvorkách je adresa celé všetkých dát stĺpci pokus 1. Dobre, to je matica buniek, by som povedal. Alebo oblasť buniek. My sme vedeli pomocou dvojbodky robiť oblasť buniek. Ale keď začnete používať, formatovať ako tabulku, tak môžete používať špeciálne názvy stĺpcov, názov stĺpca a ohraničenie týmito zátvorkami. Toto je adresa stĺpca pokus 1. Na čo je to dobré?
Keď ja v budúcnosti rozšírim tabuľku, pozrite sa. Perfektné. Tak v tejto bunke dvojklik je stále len pokus 1. A nemusím meniť, že C niečo až C28. Fantastické. Toto je dynamické adresovanie, sa tomu hovorí. Že vy adresujete stĺpec, alebo menné adresovanie. Adresujete stĺpec, alebo oblasť buniek názvom stĺpca. A nie, že od, do. Fantastické. Ako meníte veľkosť stĺpca, tak ten pokus 1 zabera, tak si to všimla, Excel si všimol, že ten názov súťaž skok do diaľky, že sa zväčšila tá tabuľka, automaticky tú tabuľku zväčší a vie správne vyhodnotiť stĺpec pokus 1. Fantastické, že? Takže sme sa naučili aj, že riadok súčtu je výborná vec, kdekoľvek kliknem a potom tak sa mi zobrazí takéto super tlačidlo, kde si vyberiete základné štatistické funkcie. Dobre, on to robí všetko pomocou funkcie subtotal a za tým je nejaké to číslo. Keby ste písali, no skúsim, že rovná sa subtotal, šipka dole, tabulátor, tak vám to aj sám ponúka. Vidíte číslo funkcie? To sú priemer, počet hodnôt, iba číselných, počet všetkých, maximum, minimum, 4, 5. Ale zaujímavé, že aj tu má, že 4, 5, 100, 400, 5, takisto, maximum, minimum. Má to tam dvakrát, kto vie prečo dvakrát, možno, že niečo z toho, tieto vyššie možno znamenajú, že je to podmienečná funkcia. Museli by sme, dobre, tak urobím to inak. Keď sa chcete niečo dozvedieť o funkcie subtotal, tak dajte vzorce. Funkcia to bude možno matematická. Tu hľadajme subtotal. OPRS. Skúsim. Že vraj medzisúčet v zozname číslo je číslo 1 až 11. Číslo funkcie 1 až 11. Ale zaujímavé, môže to byť... Dobre, dajme pomocník pre túto funkciu. Čo sa stane? Subtotal. Tak teraz sa dozvieme, že obsahuje skryté riadky, ignoruje skryté riadky. Aha, jasné. No to je fantastická funkcia subtotal. Toto sme chceli. Keď ignoruje skryté riadky, skryté riadky vznikajú vtedy, keď filtrujete tabuľku. Takže preto tam bolo použité číslo matematickej funkcie alebo štatistickej funkcie nad stovku, lebo keď použijete číslo 104, tak keď robíte filtrovanie dát, tak sa skrývajú niektoré riadky, ktoré nevyhovujú filtru a číslo 104, keď sa ráta maximum, tak to ignoruje skryté riadky. To je perfektná vec. Niekedy to nechcete, ale niekedy to chcete práve. Dobre, takže buď tam použijem ja štvorku alebo 104. V tomto prípade by tam bola podľa mňa lepšia štvorka, lebo keď budem filtrovať, tak ja chcem predsa maximum zistiť nie len z vyfiltrovaných dát, ale z celej tabulky, nie? Lebo zo všetkých, čo sa zúčastnili. Takže ja by som tam skôr mal dať tú štvorku. Toto dám escape. Alt tabulátor. Čiže podľa mňa tu by možno bolo lepšie dvojklik, keby som tam nechal iba štvorku. Enter. 571. Nechal tam štvorku. Dobre, takže ja to môžem samozrejme opraviť. Dobre. Takže píšeme tie výhody. Tabuľka má svoj názov, ktorý sa dá použiť. Názvy stĺpcov sa dajú použiť vo vzorcoch. Výborne, a práve to teraz robím. Názvy stĺpcov. Takže to dávam asi aj červenou farbou. Čo vy na to? Že toto je fantastická vec. A to sme ešte neprišli na niečo ostatné. Aj dynamické rozširovanie. Som stlačil F4. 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 Zopakovať poslednú akciu na iných bunkách. Máte niekde inde kurzor? Naposledy som dal tejto bunke červenú farbu a teraz som chcel dať tejto bunke červenú farbu. F4 som použil. To sa treba naučiť. Dobre, výborne. Toto, takto. Hotovo. Výborne. No a teraz dajme tomu, aby sme pokračovali ďalej, tak skúsme, trošku to zmenším, aby som to videl takto. Teraz skúsme toto, že rand. Toto rand ja by som vám mohol urobiť aj dobre, tak rand 400x200,
Teraz urobím, že potiahnem to doprava. Dobre. Keď robím teraz, že F2 Enter, akože som napísal tú funkciu, tak on to urobí sám. Ale keďže som to potiahol doprava, tak až tak som to nechce robiť. Označiť bunky a dvojklik. Dvojklik vieme, že kopíruje smerom dolu. Fantastické, výborné. Chcete mať aj tu na maximálne pokusy? Chytíte doprava? Máme maxima. Dvojklik, vidíte, subtotál 4, pokus 6. Vynikajúce. Super. Super, super, super. Máme. Maximum. A teraz pozrite, čo tu napíšem. Pokračujeme so vzorcami. Čiže toto sú vstupné dáta, ale počkajte, vstupné dáta chceme tak, aby sa nemenili. Takže vstupné dáta. A ešte, má to byť na celé centimetre. Že sa zatiaľ skok do ďalky ráta na celé centimetre. Raz to bude možno na milimetre. Čiže kliknete, opraviť, môžem to tu na dvojklikom, rovná sa. Môžem to aj takto, že round, ľavá zátvorka, bodko čiarka 0, čiže 0 platných číslic za desatinou čiarkou, pravá zátvorka. Čiže zaokrúhli číslo rand krát 400 plus 200 na 0 platných číslic za desatinou čiarkou. Enter. Výborne, vidíte, že on to sám sem skopíroval. Teraz potiahnem to doprava a ešte to dvojklikom skopírujem dole a už to je. Výborne. A teraz robíme nasledovnú vec. Zmeníme vzorce na konštantné dáta, na čísla. Tu bude číslo 509 a nie vzorec. A tu. O, to už vieme. To je toto, že to sa robí takto, to už poznáme. Označiť, kopírovať, prilepiť iba hodnoty. Tak, hotovo. Tento bežiaci pásik znamená, že ešte je platná funkcia copy, escape-om to dáte preč na klávesnici. Je tu 268, je tu 268, výborne. A už sa nám teraz toto nebude meniť, ale mali by tu byť správne výsledky, že? Tak, výborne, môžeme ísť na to. Takže toto sú dáta. Ja dáta trošku zmenším. Ja dáta s radosťou. Tieto dáta naplňajú rozhodcovia, tak im dám jemné zelené zvýraznenie, že tieto dáta my meníme. A tieto dáta tiež naplňame, alebo rozhodcovia, tak tomu dám farbičku modrú, že rozhodcovia naplňajú aj tieto modré dáta. Dobre, tak. Ideme ďalej. Konečne ideme vypočítať maximum. Rovná sa max ľavá zátvorka. A pozrite sa, čo on robí. Enter. Nie enter. Max. Adresuje tabuľku súťaž skok do diaľky. Táto tabuľka má tento názov. Pravá potom použije ľavú hranatú zátvorku. Špeciálny znak ed. Ed je v, pri, na, k. V tomto prípade to znamená, že v tomto riadku zober do úvahy stĺpec pokus 1, zober do úvahy priesečník et znamená tento riadok a pokus 1 je stĺpec, čiže priesečník stĺpca pokus 1 a et znamená, že v tomto riadku dvojbodka a stĺpec pokus 6. Pokus 1 až pokus 6 adresuje všetky tieto bunky zelené, a et znamená, že iba v tomto riadku. Zvláštne, že? Takže učíme sa použitie znaku et. Enter. Hotovo. Zväčším. Prvý vzorec F2. Escape, šipka dole. F2. Nie sú tie vzorce náhodou rovnaké? Teda sú rovnaké? Jasné, že sú rovnaké. Všade je pokus 1 až pokus 6. Fantastické. Napísal som prvý vzorec, stlačil som Enter a on to sám nakopíroval až sem dole. A všetky vzorce sú rovnaké. Tak vidíte teraz silu Format S Table z angličtiny, akú silu to má pri tvorbe vzorcov. Napíšem prvý vzorec, Enter, vzorce kopíruje ďalej. Dobre, potom. Čiže stačí napísať prvý vzorec a Enter. Kopíruje vzorec do všetkých riadkov tabuľky.
Dobre, potom jednoduché adresovanie buniek v aktuálnom riadku znakom alt v et. Jednoduché adresovanie buniek vo vzorce pomočka jednoduché adresovanie buniek v aktuálnom riadku znakom et. Mal by som to trošku zúžiť, aby sme to videli. Dobre? Takže toto červená farba. Toto hore červená farba. Fantastická vec. Mal by som to dať takto, ale tak nejako dokopy. Ako to robím, že práve tlačítko myši vystrihnúť a tu práve tlačítko myši vložiť vystrihnuté bunky. Tak, výborne. Čiže názvy stĺpcov, dobre, stačí napísať prvý vzorec Enter, skopiť, dobre. Vzorce jednoduché adresované buniek v aktuálnom riadku znakom et. Chvíľku si na to treba zvykať, že čo to je za divočinu, ale dá sa to čítať, že v tejto tabulke, v tomto riadku, pokus 1 až 6. Ale ja rozmýšľam, urobím hokus pokus. Toto by som možno nemusel použiť, lebo je jasné, že to je táto tabulka. Možno to bude fungovať aj takto. Nefunguje. Dokonca, v tomto prípade dokonca ani to et nemuselo byť, predstavte si. A nie je to dobré. Všade je 599. 595. Keď tam nebude to et, tak on ráta celý stĺpec pokus 1. A pokus 6. Takže musí tam byť niekde to et. Vidíte? Teraz to naozaj dobre nefunguje. Tak ja skúsim Alt V. A čo tak takto? To takto nebude fungovať. Nefunguje to takto, no. Bohužiaľ. Tak tá tabuľka tam asi musí byť predsa len. No, radšej. Viem to aj napísať, že sú... Dlhé U, súťaž. Skok do ďalky. Problém je, keď chcete písať ľavá zátvorka. Hranatá. Tá hranatá zátvorka, ja viem, kde sa nachádza. Na F, G, pravé Alt a F. Ja to mám na klávesnici nakreslené. Pravé Alt F, teraz pravé Alt V, et. Šípka doprava a to musí byť ukončujúca. Pravé Alt a G, F, G. No už je to v poriadku. Čiže predsa len to musí byť takto, že adresujete, predsa len treba adresovať celú tú tabuľku. Asi to musí byť takto, predpokladám. No. Preto môžete takto adresovať celú tabuľku. Ja by som totiž mohol byť aj mimo tabuľky a chcem adresovať inú tabuľku. Kurzor niekde úplne mimo a chcem adresovať inú tabuľku. Hotovo. Tak o tomto et sú celé story písané, že ako sa používa to et. Dobre, a ešte na záver to et vám zobrazím. Ja som si to už pripravil. Niekde a síce som to pripravil... Tu som, kde som to mal? Nemám to tu, toho Copilota som mal kde? Copilota som mal niekde, aha. Už som to zrušil, takže som si to pripravil. Počkajte, tak toto urobíme. Opýtam sa ChatGPT, ako sa to používa a ChatGPT nám to povie. Tak dajme tomu, tu už mám ChatGPT. Stačí, keď napíšem chatgpt.com a máte to. Dobre, to som sa pýtal, čo to je OPML súbor. A ja teraz by som chcel Excel. Ako sa používa znak et vo vzorcoch formát tabuľke formátovať ako tabuľku. Tabuľku, ako tabuľku. Adam to rozpozná. Tak pozrite, tu sa to dá naučiť. V Exceli sa znak Edvo vzorcoch používa v tabuľkách vytvorených cez funkciu formátovať ako tabuľku.
označuje tzv. Implicitný znížený odkaz na riadok v štrukturovaných vzorcoch, čo znamená, že v danom vzorci odkazuje na hodnotu v konkrétnom riadku tabulky, v ktorom sa nachádza vzorec. Ako to funguje vo vzorcoch? Takto. Keď chcete, máte stĺpec cena a stĺpec počet. Môžete písať rovná sa v zátvorkách et cena krát et počet. Dobre? Tu na to vidíte. Odkazuje na hodnotu stĺpci cena pre aktuálny riadok. Musí to byť v týchto zátvorkách. Dobre? Ak použijete iba cena bez et, Excel adresuje celý stĺpec cena, čiže x buniek. Čiže bez toho et je to x buniek a s tým et je to správne, je to iba daná bunka. Dobre. Čiže et sa používa v riadkových výpočtoch. Dobre. Tak. Dobre. Pri generovaní sa vyskytla chyba. Neviem, aká chyba. Skúsim znova vygenerovať. Ide trošku pomaly. A tak ďalej, tak ďalej. Napíš príklady na použitie et dobre vo vzorcoch. Vo vzorcoch Exceli. Čiže takzvané dynamické vzorce. Takže toto je jasné, že cena za jednotku krát množstvo je celková cena. V zátvorkách et. No to je stále to isté, to je len adresovanie jednej bunky v danom stĺpci. Ale toto už je iné. Dobre. Tu už sa adresuje celý stĺpec. Sum if je podmienková funkcia, že zrátaj všetky bunky v stĺpci dátum, tam už et nesmiete použiť, hej? Ale iba také, ktoré vyhovujú. Zrátaj, aha, už viem. Zrátaj všetky bunky, sumuj všetky bunky v stĺpci celková cena, dobre? Ale ako filter použí stĺpec dátum a použí iba tie bunky, ktoré sa rovnajú tomuto dátumu, ktorý je v tomto riadku, v ktorom sa aj tento vzorec nachádza. No a to je také zvláštne. Dobre, čiže tu sa adresuje celý stĺpec. Dobre. Toto nič, toto netreba. Dobre, tak, tak. Už to nemusíme. Ideme ďalej na Excel, aby sme sa dostali ďalej. Dobre, čiže maximum máme. Výborne. A teraz by sme chceli poradie. Poradie, maximum by sme mohli aj, toto by sme mohli možno aj vycentrovať. Poradie. Tak poradie, na tejto funkcia takáto, že rovná sa R a N, akože ranking, rank, táto EQ, šipka dole EQ, tabulátor, číslo, odkaz, poradie, číslo, čiže rank, toto. To je to číslo, vidíte, že v stĺpci maximum bodko čiarka. V ktorom stĺpci teraz by som mal dať, no či to viem napísať, pravé alt a f, vidíte, maximum, tabulátor, pravé alt a g, zo stĺpca maximum, bodko čiarka, chcem ten, kto najviac skočil, čiže zostupne. Dvojklik. To je nula. Alebo true.
Rank eque, pravá zátvorka. Hotovo. Tento, že by bol prvý, asi áno, 595. Asi bude prvý. Výborne, super. Máme to. Dobre. Tak, máme to. Teraz ešte toto. Delete. Tu chceme, dajme tomu tiež maximum. 5, 9, 5. Tu chceme, dajme tomu, že priemerný skok. Priemerný skok bol dlhý toľkoto. Dajme tomu, že môže to byť až na stotinky centimetra. Dobre, priemerné skoky boli 543. Dajme tomu. Z maxim teda. Priemerné maximum bolo 543 cm. Poradie máme, sú tu dvaja, čo mali 595. Tak, super. Tak dajme tomu, že ešte poradie naformátujeme. Čo to je veľmi významné, tak to dáme, dajme tomu, takto červené poradie. No už len zoradiť. Zoradiť. Klik. Ja po cez túto šipočku, alebo tu máte AZ. Je to zoradené, lenže vidíte, že on do zoradenia berie aj tento prvý stĺpec. Aha, a tu mám. No dobre, ja tu na som nemal samozrejme žiadnych ľudí, nemal som napísané mená, ale mohli tam byť napísané samozrejme mená. Dobre, to nie je žiadny problém, takže dám krok späť. Dobre, no tak to robíme takto. Tu sa nikto nezúčastnil. Delete. Tak. Výborne, čiže teraz klik. AZ. A mám poradie, akurát, že sa mi toto poradové číslo prehodilo. Dobre. Takže teraz dám krok späť. Skúsim, či bude fungovať toto. Návrh. Prvý stĺpec, poradové číslo, môže byť niečím výnimočný. On ho vtedy naformatuje tučným písmom. A som zvedavý, či sa teraz bude brať do poradia. Do zoraďovania klik AZ. Bohužiaľ sa zobral do zoraďovania, čo je dosť chyba. Takže krok späť. Takže ja som vám už ukazoval takú fintu, ako zabezpečiť, aby sa ten stĺpec nebral do zoraďovania. Finta. Medzi A a B vrazíte nový stĺpec. Na Bčku. Práve tlačidlo myši vložiť. Tento stĺpec dostal svoje pomenovanie, môžete ho kľudne aj práve tlačidlo myši skryť, ale je tam. A teraz, keď to zoradíme, tak no, keďže bol tam názov stĺpca, tak nám to nepomohlo. Jasné, že nám to nepomôže, bol tam názov stĺpca. A Z, samozrejme. Takže Ctrl Z, krok späť. Chytím, označím práve tlačidlo myši odkryť. Môžem ho vymazať názov stĺpca, že delete? V takejto tabulke sa nedá vymazať názov stĺpca. Vidíte, musí tam byť nejaký názov stĺpca, takže ho takto neokabátime. Takže celý stĺpec B, B pravým tlačidlom myši odstraním. Tak ako to teda zoradím potom? No, čo myslíte? Ako to mám zoradiť? Podľa poradia. Keď to takto dobre nejde. Jednoduchým spôsobom. No možno, uvidíme. Návrh, dajme mu tlačidlo filtrovania, sem klik, AZ. Zmenil aj poradové číslo, takže to nepomohlo. Krok späť. Tak nič. Riadok súčtu, pruhované riadky. Pruhované riadky môžeme mať, nemusíme mať. Dobre, posledný stĺpec je niečím výnimočný, má tučné písmo, pruhované stĺpce nechceme. Tak potom asi len toto budeme musieť urobiť. Označiť to takto do bloku. A klasika domov. Zoradiť vlastné zoradenie. Tieto údaje majú hlavičky. Uvidíme, čo to povie. Zoradiť podľa poradie od najmenšieho po najväčšie OK. A on zmenil aj toto. Akože zmenil aj toto, keď sme mu označili, že iba. No, teraz nám robí problém. Predstavte si tá tabuľka. Formatovať aj format je stable, alebo formátor ako tabuľku na ten raz robí problém. Čiže keď to dám do poradia, tak dobre, tak viem to urobiť tak, že tu dám 1 enter, 2 enter a znovu to takto vygenerujem. Bohužiaľ to inak zatiaľ nevieme urobiť, predstavte si. Zaujímavé, že? No, nechce nám to fungovať dobre. Možno keby sme toto robili nejakými vzorčekmi, tak to bude v poriadku.
Dobre, takže nám to robí trošku aj problém. Tak a máme to. Čiže dvaja boli na štvrtom mieste. Dobre, super. Tak takto funguje formatovať ako tabulku. Čiže je to veľmi zaujímavé, často sa to používa, alebo ja som to začal často používať. Je to rýchle, keď sa to naučíte používať a má to množstvo výhod cez menu návrh. Tu. Úplný záver, urobím Ctrl S, úplný záver je takýto, ale nechcem si to pokaziť. Tento príkaz konvertovať na rozsah, áno, nám zničil ten názov tabuľka a teraz už tie vzorce, pozrite sa, aké sú vzorce, maxisti maximálnu hodnotu z H-ku formátovať ako tabuľku od C4 po H4. No, vidíte, už nám to premenil, už zničil tie hranaté zátvorky a to et je zničené. To už sa nedá použiť. Takže ja radšej rýchlo urobím krok späť. Krok späť. Hurá, ide. A je tu nástroj tabuliek návrh. Funguje. Takže už je to znovu tabulka. Súťaž skok do ďalky. Dobre, no a s tými názvami ešte jedna vec. Názvy. Vzorce správca názvov. Pozrite sa. Súťaž skok do ďalky je tu. Máme to. Tabulka 1 je čo? Excel úlohy. Aha, ja som tabulku 1 asi vyrábal aj tam niekde dole. Tabulka 1 Excel úlohy. Zavrie, čiže tu Excel úlohy. Keď idete sem, tabulka 1. Som toto vyrábal? Aha, áno, ja som vyrábal toto. Tabulka 1, vidíte, tu. A tu chcem zistiť, že čo to je súťaž skok do diaľky. Aha, to je táto tabuľka. Čiže tu môžete adresovať dané tabuľky tiež. Tomuto sa hovorí pole názvov. Dobre, čiže to je názov tabuľky. Tak, výborne. Hotovo. Ctrl S. Máme to hotové. Takže to je formatovať ako tabuľku. Zaujímavé, vzorce sa robia pomocou toho znaku et a pomocou názvov stĺpcov a názvu tabuľky. Takže je to také trochu zvláštne. Aha, ešte sme sa nenaučili jednu vec. Ešte sme sa nenaučili toto. Počkajte, skúsim, že rovná sa, to len tak okus pokus, rovná sa sum, ľavá zátvorka, súčet, tabulátor, enter, F2. Čiže takto robí sumu všetkých dát v tej tabulke. Tie, ktoré sú označené na modro, čiže vynecháva tieto riadok sumárny vynechal, aj hlavičku vynechal. Perfektné, že? Čiže toto viete takto používať. Jednoducho. Dobre, deletom to vymažem. Tak, hotovo. To je formatovať ako tabulku, čiže perfektné. Ešte na záver by som len chcel, že tu dole máte nový štýl tabulky, čiže vy si môžete vymyslieť túto farebnú kombináciu, ako chcete vy. A teda, že máte tam, zabudol som možno povedať, povedal som to, že môžete zapnúť pruhované riadky, aby boli. Táto prvá množina nemá pruhované riadky, toto má pruhované riadky, aj toto má pruhované riadky, takže kedykoľvek môžete tie pruhované riadky vypnúť, zapnúť. Výborne, máme to za sebou, končíme video.